Máme na Slovensku nejaký 16% trhu so šampónmi mm -hmm. v objeme predaje v hodnote ceca 8%, 8 až 9%. Mm -hmm. Dixi značka bola prvýkrát registrovaná v Československu roku 1927, Barbu 1956. Necítim sa ako podnikateľ, ja toto opakujem všade, ša cítim sa ako tvorca. To znamená, som človek, ktorý sa neraz vzdáva. To znamená, mám v sebe nejakú tvrdohlavosť a zarputilosť. My sme boli na hrane krachu už nespočetne veľa krát. Chvalbou posledných asi 15 rokov nie, ale predtým to bolo ako, ako na hojdačke stále. Každé zakopnutie považujem za dar. V dnešnej časti Insight from Business by som rád privítal zakladateľa spoločnosti Herbadrak, ktorá je na trhu už 32 rokov. Pána Ivana Milého, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie a pozdravujem vás a aj všetkých potenciálnych poslucháčov, respektíve divákov. Ďakujem pekne, že ste, že ste merali cestu, že ste si našli, našli čas. Dobre, možno len tak na začiatok pre tých, ktorí podľa názvu firmy nemusia hneď si to spájať s produktami a značkami, tak čo je Herba drak na, na Slovensku? Aké sú produkty? Herba Drag je výrobca kozmetických produktov uh -huh. a vyrobáme značky Dixie, Nubian, Barbus, Carpathia Herbarium, her. To je tuším skocké všetko uh -huh. z našich značiek, okrem toho robíme ešte nejaké private label produkty pre, či pre reťazce, alebo pre iných, povedzme, dodávateľov. Áno. A keď si spomeniete, ak sa to dá na tie, na tie začiatky, aspoň tak, tak rámcovo, aké to bolo, vy ste začali podnikať, keď ste mali 26? 26 rokov som uh -huh. mal, 26 rokov, 25 ake, niečo. Aké boli tie začiatky? Hm, mm, boli zaujímavé. <laughs> Som vyštudovaný elektrotechnický inžinier. V čase, končil som v 89. roku, počas dnešnej revolúcie som bol na vojne a, a, a pracoval som v tom čase v jednom ústave, vlastne to ústav radioekológie a využitia jadrovej techniky, kde, neviem, to bavilo, nebavilo. Ťažko povedať. Sa, dalo sa v tom čase začať podnikať, tak som začal podnikať. To podnikanie spočívalo v tom, že sme importovali kozmetiku zo zahraničia. Uh -huh. Takže to boli prvé začiatky. V 1991 roku sme doviezli prvý kamion tovaru zo Francúzska. Boli to zväčša šampóny a ľudia, ktorí dovtedy poznali iba tie klasické socialistické produkty, ktoré kvalitatívne boli na tom veľmi dobre, ale boli tých balenie, ich vľad, ich vôň boli, neboli úplne pôvodné, takže tí ľudia zrazu začali boli, videli niečo iné, farebnejšie, tak, tak, to začali kupovať, alebo kúpalo sa toho oveľa viacej. A to boli naše začiatky. Takže my sme v tom čase začali importovať potom kozmetiku v podstate z celého sveta, od Indie, Spojených štátov. Boli sme prvými na Slovensku, ktorí importovali z Colgate Palmaliv, mm -hmm. sme príklad z Anglicka, z Francúzska. Takže to boli naše začiatky. Ja sa ale necítim sa ako obchodník. Beriem, že obchod je, je fajn, je to regulárny spôsob podnikania, ale ja sa cítim skôr ako tvorca. Mm -hmm. Takže preto sme sa od môjho pohľadu jednoduchého nákupa, a predaja posunuli k tomu, že sme začali vyrábať vlastné produkty. Mm -hmm. To bolo v akom čase, asi zhruba po akom čase? V 96. roku sme začali robiť prvé čistiace prípravky. Robili sme to v regióne Spiskej Novej Vsi, v meste, kde tradícia podobnej výroby nebola. My sme sa v tom čase spojili s bývalými zamestnancami Rakony. Rakona to bol to bola spoločnosť, ktorá vyrábala jar v tom čase. Mm -hmm. no, už nevyrábala, lebo kúpil to Procter Gamble, gigant. A tí ľudia z vývoja, oni pod, predávali receptúry. Pred, predávali. Vytvorili nám vlastne koncept, ako, sa, ako postaviť výrobný závod. sčítanie receptúr, technológie, vytýpole nám dodávateľov. Takže ja som to v tom čase kúpil a tak sme na zelenej lúke začali robiť niečo, čo, čo tam nikdy nikto nerobil. Uh -huh. Takže a vy ste to, to bolo v rovnakom čase, keď ste kupovali aj tie značky, tie tradičné, či to bol ďal, ďalší milník? Ďalším milníkom bol rok 2008. Uh -huh. V 2008 roku nám zaklopali na dvere, zaklopal na dvere obchodný riaditeľ zo spoločnosti Demiklen a oni v tom čase outsourcovali výrobu a hľadali niekoho, kto by pre nich vyrábal šampóny. Okay. Takže my sme v tom čase začali pre Demiklen Levice vlastníkom, ktorého bola zase skupina Safoza, to je italiánska skupina, ktorá vyrábala rôzne kontraktačnú výrobu pre Henkla, pre koho ešte, tak, my, tak oni tie svoje tradičné produkty outsourcovali k nám, takže my sme v tom čase v 2008 začali vyrábať šampóny Dixie u nás, ale ešte sme neboli vlastníkmi značenia. Mm -hmm. Potom to prebehlo tak, že um, pre Safozu, naše tradičné značky, u nich prestalo nejaký 5% tržieb, tak oni sa toho chceli zbaviť. Vypísali súťaž, my sme sa aj zúčastnili, ponúkli sme najvyššiu cenu a stali sme sa hrdými vlastníkmi značiek. Dixi, Nubian, Barbus, Oli, Fito. A to je asi všetko. Mm -hmm. Čo sa stalo a... potom? potom sa zmenilo toho veľa. My sme predtým vytvárali nejaké naše značky, tie značky boli zväčša vnímania, boli lacné. To znamená, keď začali, našimi hlavnými zákazníkmi sú, boli aj sú reťazce. No, že reťazce začali už niekedy na prelome tisíc ročí začali robiť viac vlastnými značkami uh -huh. a všetky tie lacné produkty, ktoré sme my vyrábali, tak nahradovali sa postupne privátnymi značkami. To znamená, my sme vlastne stále po nejakej sinusoide sa hýbali, raz nám viac, raz menej. Naše značky sme vlastné, ktoré sme v tom čase vyrábali, tak tie, tie nemali tak pre žiadnu silu. Keď sme sa do, dostali k značkám, ktoré tu mali tradíciu, mm -hmm. Dixi značka bola prvýkrát registrovaná v Československu v roku 1927, barbu v 1956, tu, to, to, je, to, sú, to sú roky a roky prítomnosti na trhu. Áno. Takže keď sme tie značky kúpili, tak ja som cítil, že, že to bude fajn. Jednoducho bol to v tom čase náš najväčší Nákup niečoho, ja som nič drahšie, toho, kúpali sme to v 2010, som podpísal zmluvu, nič drahšie som to vtedy nekúpil a bolo to ešte nehmotné. Aj to, na, na mňa sa niekedy <laughs> pozrie ako na blázna, ty kupuješ niečo, čo je nehmotné, aj, lebo kupujem značky a plus nejaké receptúry. Receptúry sú jednoduché, no, jednoduché, receptúry sme vedeli, aké tam sú, lebo receptúry sú, toto vieme v vlastnom vývoji vytvoriť. Ale tie značky boli v tom čase také, boli zanedbané, ja tak používam slovo, že boli také ufúľ, zafúľané, ja som ale vycítil v nich, že tam, že keď ich troška oprašíme, tak budú mať veľkú šancu rásť. No a to sa aj potvrdilo. Uh -huh. A keď sa opýtam, že to, to bola viacej taká intuícia, alebo ste robili nejaký, nejakú valuáciu, že ste si to nejak zhodnocovali, alebo to... Vzhľadom na to, tak? že sme pre Demiklen vyrábali uh -huh. ich nosný produkt, šampóny, Dixie, tak som vedel zhruba, koľko oni toho vedia predať a som si vyrátal, že kedy sa nami tá investícia vráti. Bol tam viac zaujemcov, takže nechcel som prednú prestreliť samozrejme, aby som tam dal niečo, čo sa nám bude dlho vrácať. Ale vedel som, koľko toho predávajú a keď som to zrazal, tak mi to dávalo zmysel to kúpiť. Aj v, a ponúknuť cenu takú, ktorá by sa nám podľa mojich prepočtov mala vrátiť za tých 5-6 rokov. Mm -hmm. A nám sa vrátilo za 2 roky. Takže tak to bolo pekné kalkulovať riziko. To bolo pekné. To som bol spokojný s tým. Nám, v tom čase sa tam tam stretlo viacej, viacero veci. U nás vo firme lebo ja som mal v tom čase spoločníka, ktorý vycúval z firmy, takže potreboval som jeho vyplatiť, medzi tým som kúpil značky, naša kondícia nebola najlepšia v tom čase, takže ja som riešil som financovanie, no bolo to celé veľmi také zaujímavé a veľmi silno adrenalínové, no ale s dobrým koncom. Super. A teda keď prejdeme... Tak nejak plynulo by sme sa aj predtým, ako sme začali bavili o tom, ako fungujete a rôznych aspektoch vášho podnikania, vášho biznisu. Možno by som prešiel na takú časť ako tých vašich hodnôt alebo tým, čím sa riadite, čo je pre vás dôležité v, v tom biznise. Čo by ste vyzdvihli, čo sú tie hlavné elementy pre vás? Mm, začnem zase tak troška zozadu. Mm -hmm. Keď som začínal, som nad tým veľmi nerozmýšľal prečo robím, čo robím. Začal som podnikať preto, aby som v rodinu. To bolo môj hlavný atribút. Bol som mladý, mal som nejakú mzdu v zamestnaní a chcel som, aby bola vyššia. A, a, a okrem toho som rád sám sebe pánom. To znamená, mám ťažšiu povahu a v tom veku aj oveľa konfliktnejšie ako teraz. Aha. Ale máte pekné meno. Je, je. je. Je motivujúce meno a je zarozujúce, len ja som bol stále zlý policajt, moja manželka je dobrý policajt, takže ona je viac milá ako ja. Máš to rozdielovať. Takže som vedel, že potrebujem, že keď sa chcem uplatniť, tak asi budem musieť robiť sám na seba, lebo... lebo. Mhm. Uh, potom, až, až časom som začal rozmýšľať nad, nad tým, prečo to robím, ako to robím a z akého dôvodu. Takže sa vrátim k tomu nášmu k tomu, nie, motu, to je moto, snažím sa robiť dobro v tejto chvíli hlavne, posledných x rokov a, a to dobro má byť vo forme dobrého produktu, aby sme vykazali, spravili dobro pre nášho zákazníka, Dobro smerom k našim, k mojim spolupracovníkom, kolegom. A to znamená, aby bolo o nich postarané, aby oni sa cítili u nás fajn. A dobrú komunite, v ktorej žijem. A my žijeme, nežijeme vo vzduchu, prázdne žijeme. Na dedine, sice to nedávno to bola najväčšia dedina na Slovensku, tuším, teraz niekto smyžaný predbehol, že už máme tam nejakých 9000 ľudí. Takže v tej komunite žijem. Tam sa pohybujem a je, cítim sa fajn, keď idem po ulici a, a nemusím sa schovávať preto, lebo som niekomu ublížil, lebo som poškodil niečo okolo nás, lebo znečistujem prostredie a ľudia sú z nás nešťastní. Takže snažíme sa tej komunite uh, určite neškodiť a ešte viacej pomáhať. Mm -hmm. Takže to, čo sa snažím robiť, je, je robiť... Dobro, v rozsahu, akom som teraz povedal. Mm -hmm. a čo tam bolo pre mňa veľmi zaujímavé, keď sme sa rozprávali o tom, ako ľudia u vás dlho pracujú a aký je pomer týchto ľudí. Možno o tom by sme mohli chvíľku. Že tam sú ľudia, ktorí u vás robia 30 rokov, 20 rokov a je ich proste väčšina vo firme. Čím to je podľa vás? Mm. Možno to je viacej faktorov, ale... Ja rozmýšľam teraz, ako to pekne povedať, aby, to, aby som sa nepíšil. <síc> <síc> ha, nie, kľud, nie, kľud, <síc> takže um, snažíme sa, aby v našej... Sme rodinná firma. Am. My sa snažíme, aby tá atmosféra bola rodina. Snažíme sa, aby prostredie tam bolo pekné. Ehm, mzdy asi nie sú najvyššie na Slovensku u nás, ale, ale sú stále pravidelné a a v rámci našich hospodárských výsledkov sú spravodlivé, aspoň ja to sa snažím, aby tak to bolo. Uh -huh. Ľudia musia cítiť, že si ich vážite. Je to znamená, že aj keď prídu konflikty, lebo konflikty prichádzajú stále, to bez konfliktu by sme sa neposunuli nikdy Salve. ďalej. Ale ale aj ten konflikt je tam pre niečo, lebo sa sem posunúť ďalej. Nie preto, aby som mal nejaké osobné animozity voči niekomu. Na druhej strane je pravda, že mám zopár zamestnancov, ktorí mi strašne lezú na nervy, ale som vďačný, že ich tam mám, lebo práve tí zamestnanci ma učia byť lepším. Hej. Oni často ani nevedia, že mi lezú na nervy, lebo ja sa s nimi snažím byť slušnejší ako k iným, ktorí mi na nervy nelezú. Ale oni za to nemôžu, lebo oni majú takú osobnosť. Oni... Takže Zase, keď ešte zošíršťa zo pojem, keď som bol mladý, tak, tak som tých ľudí oveľa ľahšie prepustil. O, nevieš toto, pôjdeš preč. Ale potom časom človek zistí, že hm, tí ľudia... Tak ako každý z nás má dobré a zlé vlastnosti, uh -huh. má silné a slabé stránky a snažím sa tie silné stránky vyzdvihnúť a slabé stránky nejakým spôsobom, alebo pre, ne, neviem či prehliadnúť, tolerovať, to je asi to správne slovo. Hej? Uh -huh. Keď môžem byť zvedavý, znamená to, že u väčšiny ľudí, ktorých zamestnáte, alebo ste zamestnali možno za posledných 50 rokov, že aj keď nájdete nejaký menší alebo nejaký dôvod na to, že by tam možno nie sú tí najsprávnejší na tú pozíciu, tak si nájdete spôsob, ako ich tam udržať, alebo teda to tam, že nevyhadzujete ľudí, snažíte sa nájsť mm. nikto, dobre. Neviem, či to ako funguje stále, len sa pýtam, že... Ak? Nie, nie, stále to nefunguje, lebo mám s tým aj zlé skúsenosti, znamená, okay. mám človeka, ktorý sa mal som človeka, už ho nemám, ktorý sa nedobre správal, bol smenový majstrom, sa ne neveľmi dobre správal k svojim podriadeným uh -huh. a ja som ho tam držal. Bol šikovný, uh -huh. fakt bol profesionálne zručný, bol troška lenivší, ale aj to sa dá ešte tolerovať, ale to hrubé správanie sa k svojim k podriadeným, to, to je to, kde už je nejaká červená čiara, kde že ho musím prepustiť. Ale aj tak som váhal veľmi dlho, lebo, som sa, lebo bol fakt m, profesionálne zručný. No, len nakoniec som ho tak či tak musel prepustiť. Ale mohol som to spraviť 5 rokov skôr napríklad. Mm -hmm. Lebo ja to tak poviem, tak, tak, sedliacky, že keď mám v svojom kolektíve nejakú škodnú, niekto to kláme, kradne, podvádza, ulieva sa, tak m, nie vždy tú škodnú, zase nie je to tak kruto, nie vždy ju eliminujem dosť skoro. Hej. Takže ja snažím sa im, dávam im ešte nejakú ďalšiu šancu, ale, ale no. len som mal taký, možno, teraz od posledného obdobie dvoch ľudí, ktorí som takým spôsobom riešil. Hej. Pre takú predstavu v kontexte dvoch ľudí z súčasných okolo... No, no, zamestnávam naša skupina, ktorá sa stará o produkty, naše produkty, pracuje nejakých 115 ľudí v tejto chvíli, mm -hmm. Hej. tak. Tých ľudí, tých ľudí si vyberám sám, nepoužívam žiadne personálne agentúry, samozrejme kľúčových ľudí, nehovorím ľudí, ktorí operátorov na linke a tak ďalej, toto, toto si vyberajú už ich šefovia. Ale od tých ľudí si vyberám sám a snažím sa nájsť ľudí, ktorí, ktorí majú vzťah k miestu, kde žijú. Mm -hmm. no, to, je, to je pre mňa dosť dôležité. Som rád, keď sú to ľudia vyrovnaní, keď im fungujú aj rodinné vzťahy, lebo mal som zase šikovných ľudí, ktorým nefungovali rodinné vzťahy a tí ľudia sú potom sú, sú takí často frustrovaní, potom sú zmetení alebo nesústredení a, a nerobí to dobré, dobrú krv na pracovisku. To znamená, mám rád ľudí, ktorí majú vzťah k nášmu našej obci, k mestu, k okoliu, k Spišu. No, fungujeme na Spiši. E, ľudí, ktorí nám ľudsky sadnú, to znamená, my, my sme skôr tichší, <laughs> nie sme veľmi hluční, <laughs> ako celá firma, takže, takže skôr, a, a v môj pohľad na svoje je skôr konzervatívny, Uh, takže toto je, no a som rád, keď majú nejaké rodinné ukotvenie, keď, keď ich cieľom nie je žiť niekde vo veľkých aglomeráciách a mestách, lebo tí ľudia my potom, kedy ich vychováme, tak oni časom tak či tak odídu. Čo my sa tešíme, že oni sú potom šéfmi v Heineken alebo niekde inde, len, len, len strátil som 5 rokov niečo. Takže... Uh -huh. A čo je zaujímavé ešte u nás, na kľúčových pozíciách mám troch ľudí, ktorí sa k nám vrátili, ktorí vyskúšali si niečo iné inde a vrátili sa naspäť k nám. Takže to, a mňa to teší, keď tí ľudia sa potom vrátia. A je to aj pre firmu veľmi obohacujúce, lebo oni sa niečo naučia inak. My sme taký self-made meni. my všetko robíme. Ja som neštudoval marketing, neštudoval som management, neštudoval som nič jednoducho. Snažím sa robiť podľa rozumu, rozumia, ja neviem, makoči. To slovo sedľak je teraz také dehonustujúce v tejto chvíli. Ale, ale mali aj podľa, nech povedať, podľa zdravého rozumu. Mm -hmm. Tak, ako cítim. Rozumiem. Nie Rozumiem. stále správne. Samozrejme. A tí, títo ľudia, keby som mohol zvedavý, čo, čo vám povedali, že kvôli čomu sa vracali, čo boli tie, tie motívy? Mm. Alebo čo sa im nepačilo tam, kde boli, asi to bolo možno tam. Niekde atmosféra, to znamená uh -huh. atmosféra vo firme, u nás tá atmosféra je, je taká pokojnejšia. Uh -huh. Ďalší sa vyskúšal, išiel preč, rozpadávala sa mu rodina a vrátil sa naspäť a dokonca aj tú svoju rozpadajúcu rodinu zachránil, takže, takže to, preto sa vrátil z Čech k nám že veľa prezrazám, či potom sa budú vedieť identifikovať tí ľudia, mal by som všeobecnejšie rozprávať. <laughs> <laughs> Je to <laughs> na tak, vás... ta, takže, takže ta, takto. Mm, šéfka vývoja si chcela vyskúšať niečo iné. Takže mm. ona si vyskúšala niečo iné a potom zistila, že, že, že u nás sa môže lepšie realizovať. Takže, mm. takže vrátila sa naspäť. v tom čase nebola šéfka vývoja, samozrejme, až postupne sa ňom mm. stala. Alebo o to tom mladá chemička. Vy ste mi hovorili, keď sme sa spolu rozprávali pred niekoľkými týždňami, že také tie možno zásady alebo hodnoty, že sa snažíte tvoriť nejaké dielo a teda, že neveríte na také veci, že z večera na ráno alebo teda švihnutím prútika sa veci menia. A tú firmu budujete cez 30 rokov. Ako takéto niečo, niečo vyzerá v praxi? Necítim sa ako podnikateľ. Ja toto opakujem všade, ša ale cítim sa ako tvorca, to znamená, Aha. Uh, miesto, kde teraz sídlíme, tam nebolo nič, tam bola lúka, predtým niekedy smetisko, a boli sme tam prví takým, pionieri, ktorí tam vybudovali prvé budovy, doviezli tam, doťahli tam elektriku, telekomunikačné spoje a všetko ostatné. Teraz sa to tam rozraslo, teraz to vyzerá tam úplne inéč ako v 93. či 4. keď sme ten pozem okupovali. To znamená, že keď sa za seba pozriem, tak niečo vidím. Ja sa tak hovorím biblicky, strom poznáte podľa ovocia. Takže ja sa snažím, aby to, aby to ovocie, ktoré prinášam, aby, aby bolo nielen krásne na pohľad, ale aby bolo hlavne jedle a aby bolo straviteľné, pretože to je tiež dôležitá vec, aby nám no potom z toho jedla nebolo zle, Alebo z toho ovocia. Takže... A pomalými krokmi budujeme niečo, čo by som bol rád, keby, keby, pred, keby prežilo viac ako ako dve, tri generácie. Uh -huh. Ja ho vlastne budujem, keď, keď poviem, že 20 rokov je jedna generácia, tak druhú generáciu to budujem, no a zbytok by som chcel nechať na niekoho iného a nech v tom pokračuje, keď to pôjde, samozrejme. Uh -huh. Ale tak ste spomínali, že ste viacej tvorca, a že sa necítite byť podnikateľom, paradoxne, tak čo si môžem predstaviť, akú pozíciu by ste najradšej robili, keby ste si mohli vybrať možno v tej vašej firme, že čo by to bolo, by ste robili na vývoji, alebo ako? Ako to myslíte? Pod tvorcom myslím komplex. Uh -huh. Komplexné dielo. To znamená, uh -huh. vývoj je iba parciálna časť tohto diela. To okay. znamená, že celá firma, celú firmu považujem za dielo. To znamená, že ja som ten, ktorý tomu dáva zmysel, ktorý zo so spolu so skole, ale len sám by som to nikdy nespravil, ktorý používa ďalších tvorcov, uh -huh. a dáva tých ďalších tvorcov, tvorcov stratégie tvorcov produktu, tvorcov, ktorí ten produkt vymyslia, ale ktorí ho aj zrealizujú. Lebo jedna vec je vymysliť, ďalšia vec je treba ho vyrobiť, zrealizovať, treba zabezpečiť, aby všetko fungovalo, to znamená, že musíme zabezpečiť nejaký back office a tak ďalej. To znamená, že my sme nejaká skupina spolutvorcov, ktorí nakoniec vytvoria dielo a tým dielom je firma s jej produktami. Uh -huh. tak, tak to ja vnímam. Uh -huh. A veže ste mi hovorili, že... Uh, možno nemáte ani radi nejaké slovičko úspech, alebo že nerobíte niečo kvôli nejakému úspechu, ale keby som to trošku otočil z inej perspektívy, že čo si myslíte, že čo, boli tie, čo sú tie zložky, keby sme to mali nejak rozkrutkovať za tých 30 rokov, čo vám umožnili uh, dosiahnuť to, čo, kde, kde, ste teraz. Teda nemusíme to nazývať nejakým farebným ohňostrojovým úspechom, ale že čo, čo, sú, tie, čo sú tie, veci podľa vás? Že čo je ten, nech sa bude recept, ale čo sú tie princípy možno? Hmm. Rozmýšľam. Hmm. Keby ste mali začať znova, čo, čo, čím by ste sa riadili? Poviem, čo, čo mňa charakterizuje mm -hmm. a na to môže bude odpovedou. Mm -hmm. uh, som človek, ktorý sa neraz vzdáva. To znamená, mám v sebe nejakú tvrdohlavosť a zarputilosť. My sme boli na hrane krachu už nespočetne veľa krát, chváľbou posledných asi 15 rokov nie, ale predtým to bolo ako na hojdačke stále. To znamená fakt, že človek aj uvažoval, či to má ešte všetko zmysel robiť alebo nie, ale vzhľadom na, na, na moju povahu, ktorá je tvrdohlavá, zarputila a tak, tak sme to vydržali aj v období, keď som musel prepustiť no, 20-30 zamestnancov, lebo aj to sa nám udialo. Takže, takže to je jedna vec, taká tvrdohlavosť. Ja som v tom čase ale nemal na výber, som to buď zachránil alebo potom neuživím rodinu. Takže toto to, to, to je zase veľmi dôležitý segment, dôležitý aspekt, že človek, no keď vie, že keď, keď zlíha, tak zrazu, čo prídu rodičia o dom, na prvý úver mi ručili rodičia rodinným domom, takže čo s ním, potom ja som ručil svojim, keď prehrám, tak prídem o všetko. A, to často je veľmi bolo, bolo, dôležitým. Nechcem, že to iní opakovali po mne, ja, som, ja svoju cestu v tejto chvíli. Um, takže to tam bolo, a ešte niečo múdre som chcel povedať, ale teraz si nespomeniem čo. Toto to bola tá tvrdohlava ako jediná možnosť v princípe, Hej, okay, tak. Uh -huh. A šťastie ešte človek. Uh -huh. Lebo to šťastie, keby keby nám nezaklopal obchod z Demiklenu na dvere, by sme nevyrábali, neautorcovali oni k nám výrobu, možno by som aj nevedel, že je niečo také, že sa značky predávajú a, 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 tým pádom by som ich nikdy nekúpil. Takže to, a to nebolo môjim príčinením. A čo je dôležité ďalšiu vec, ktorú vlastne až teraz v posledných 10-15 rokov nad no tým viac uvažujem, je to, že mám nejaké dary, a snažím sa tie dary rozvíjať, nie iba nie pre seba, ale pre, pre dobro celku. Je to znamená, že tie dary iba, aby boli užitočné iba pre mňa, ale snažím sa rozvíjať tak, aby, aby som vedel, aby z toho mal užitok aj, aj ostatní, nejaká, mm -hmm. nejaká komunita, nejaká skupina ľudí a tak ďalej, lebo bolo by jednoduché v tejto chvíli, však už mám dosť, dáhnem si, sadnem si, rád čítam, tak budem čítať, rád píšem, budem si popisovať niečo a tak ďalej. Ale cítim takú zodpovednosť za to, že ešte nie, že ešte, ešte, ešte nie je ten čas oddychovať, lebo ešte viem poskytnúť, ešte tie dary som nezúrodne tu šľachtil tak, aby mm. že ešte vedia prinašať úžitok. Takže mm -hmm. to, toto je tak u mňa asi to je veľmi dôležitá vec. Mm -hmm. To znamená, že prinašať tým ostatným úžitok a tak byť úspešný. Um, Zjednodušenie povedané? Je to jedna z, mož... jedna z vecí. A ešte na, to, čo som chcel múdre povedať, ale no, nie až také múdre. Um. No, zase mi to vypadlo, lebo mám výpadky pamäti. Mm, to to, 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 to sme sa bavili o tom, že, že, že ako vlastne rozkrutkovať ten, ten nejaké princípy na ten úspech, že môžeme sa k tomu vrátiť, nemáme nejaký... Už som e, si spomenul. Uh -huh. U mňa je dôležité, že viem vnašať stres. Aj, lebo uh -huh. to, to nie každý vie. Nie, nie, niekto z toho, niekto z toho potom môže mať psychické problémy, niekto z toho zrúti. Ja ten Poči. stres viem vnašať. Spočiatku som, som cholerik, takže počiatku častokrát vybuchnem a zase čím som starší, tým menejkrát, ale, ale stáva sa, ale len čo sa to, len zase ako rýchlo vybuchne, tak rýchlo sa upokojím a potom hľadám riešenie. Mm -hmm. To je dôležitá vec, hľadať to riešenie, hej. Nehľadať vyníka stále, lebo popísať treba veci, keď sa udiali zle, aby sme sa na budúce vyvarovali, ale, ale a nevyčítať všetkým okolo, že vy za to môžete a tak ďalej, ale hľadať riešenie, aby sa problém vyriešil. Mm -hmm. To nám tiež pomohlo prežiť. Mm -hmm. A sú aj nejaké veci, ktoré by ste považovali za, za tvrdé lekcie, ktoré by ste možno dneska riešili inak alebo možno svojej ďalšej generácii poradili robiť inak? Sú také, sú také kvázi neúspechy, také veci, ktoré, na ktoré vás naozaj poučili? Každá generácia si musí spraviť svoje vlastné chyby. To, to, to ináč to, to nejde, lebo mm, skúsenosť je neprenosná. Mm -hmm. Tú skúsenosť si musíte odžiť, to znamená, mm, nerad radím takýmto spôsobom iným a pritom mám tam syna, ktorým poviem, ako som, mne, ako som veci ja robil, čo mňa poučilo, mm -hmm. ale netrúfam si rádiť a mm, každé zakopnutie považujem za dar. Hej? Lebo keby sa nám stáli iba daru, tak... Však by sme boli neznesiteľní. Hej? By sme boli majstri sveta, majstri gule, Stále keď si myslím, že už niečo som dosiahol, som taký spokojný, tak potom príde, ja to hovorím, nejaký preplesk a stane sa niečo, čo mi povie, uf, aký si ty hlupý. Toto to, sa mi deje, toto bežne. Hej, že už keď som veľmi, už prichádza pícha, tak potom príde niečo, čo ma zase usadí na zadok na zem. A ja zase Zase idem po tých kvôčkoch hore, aby zase sa niečo také podobné udalo. A to sa mi deje aj teraz v tomto veku. Takže ja dopravím to, nech sa deje aj, aj mladým, lebo bez toho by si mysleli, že všetko vedia a všetko je ľahké, krásne, easy. To, to tak nie je. A keď sa na to pozriete trošku z iného uhla, že na, uh, určite máte nejaký okruh ľudí, známych podnikateľov, vnímate nejak to nejak podnikateľské prostredie. A vnímate aj tam, že, že čo tam možno tie firmy, veľa z nich by mohlo robiť oveľa lepšie? Alebo vnímate tam nejaké chyby, alebo veci, ktoré by tie firmy nemuseli robiť dnes? Možno na tom trhu, vy ste na slovenskom trhu, hlavne na českom, hej? Hmm. Dnes tam sa veľa s podnikateľmi som taký samorast viacej, ale som členom, som kresťan, takže toto to, to je dôležité povedať a som členom nejakého spoločenstva kresťanských podnikateľov, mm -hmm. kde niekedy som si myslel, že my sme, ako keď sme boli sami, nejaké ostropozitívne deviácie a zrazu zistím, že veľké firmy, fakt veľmi veľké, ktorí boli aj podnikateľmi roka a tak ďalej, majú podobné hodnoty ako my a sú to tiež všetko praktizujúci kresťania a im tie firmy fungujú. Takže... A od nich sa veľa učím. My máme nejaké stretnutia raz za čas a od nich sa nejaké duchovné cvičenia, od nich sa veľa, veľmi veľa učím. Takže, takže tým pádom skôr ja čerpám od nich, môže oni mm -hmm. niečo aj odo mňa byť, čerpajú samozrejme, ale myslím si, že viac ja viem na Save, že od týchto ľudí veľmi hodnotných. Mm -hmm. um, ťažko mi radiť, hovorím, nerad, nerad, nerad rozdávam rady, lebo... Lebo veľmi často sú nevyžiadané, ja <sík> <sík> nie som, nie som školiteľ, nie som lektor, nie som rečník. To znamená, že môžem porozprávať, tak ako teraz sa rozprávame, o tom, čo som zažil ja. Keď si z toho niekto niečo vezme, tak fajn, uh -huh. ale, ale každý má svoju vlastnú cestu, každý robí svoje vlastné chyby. Uh -huh. Keď sa pozriete možno aj do, do budúcna, do, na nejaké plány, e, vízie, e, ktoré sú spojené s tým, s tým vašim biznisom. Samozrejme, to sú časť aj s vašou rodinou a s vašim celým životom, ale, ale tá biznisová stránka, kam sa pozeráte? My v tejto chvíli máme na Slovensku nejakých 16% trhu so šampónmi mm -hmm. v objeme predaj v hodnote cca 8%, 8 až 9. V Čechách začína, keď sme kúpali značky, tak to bolo okolo 4%. My sme to zo 14 za tých 12 rokov. V Čechách v tejto chvíli máme nejakých 5, 6, ale nie, môže aj 8 v hodnote bude v objeme. A a tam, keď sme začínali, tak sme mali možno 0,5%. to znamená, že my sa snažím sa v tejto chvíli ešte saturovať ten náš, náš hlavne teraz český, aby sme, aby sme tam dostali nejaký objem, aby sme tam mali nejaké podiely. To sledujeme. A potom sa pozerám na to, či po nejakej ďalšej krajine. Ej, neviem, že ktorá to bude presne, ale keď toto dosiahneme, tak to Česko-Slovensko je 15 miliónov ľudí, to nie je veľa, takže skúsime naš, naše masmarketové produkty predávať niekde inde. Či sa nám to podarí, neviem. Hej. Mm -hmm. Už svojho času som mal také veľkářské ciele vytvoriť stredoeurópsku firmu, ale nedopadlo to veľmi dobre, takže som potom šel pozatvárať pobočky či v Polsku, či v Chorvátsku po nejakom období. Prečo to nefungovalo, ale. keď iba krátko? V tom čase sme robili tie, tie lacné, relatívne lacné veci. Ktoré, ktoré sa tam chvíľku predávali, ale potom sa prestalo predávať. A okrem toho my sme niekedy v okolo roku 2000 vyrábali strašne veľa privátnych značiek pre TSCO, Tesco, pre Kaufland a tie sme do, dovažili aj do Polska, aj do Chorvátska a tak ďalej. Vyhrali sme nejaké medzinárodné konkurzy, len tam bola marža strašne mála. Tam je stále, tam je veľmi malá marža, my na to nie sme stávaní, aby sme s takou malou maržou robili, lebo ja to všetko financujem cez banky, jednoducho ja nemám, nedarujú som sa s so zlatou lyžičkou v puse, hm. to znamená, že ten kapitál musíme pracne z týho zarobiť a zarábame ťažko. Ja viem, koľko musím predať šamponov, aby som mohol prísť do Bratislavy a prenocovať mm -hmm. v hoteli napríklad. Viete to presne? No, úplne presne nie. v Cáskov to teraz hovorím. Jasné. či, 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 ta, či je tá marža neobožňovala nejaký rast alebo nejaký presne, marketing ako presne, presne, tak, tak, Presne, tak. Mm -hmm. A ani som nerozumieť tak marketing ako rozumšiam teraz. He. To sa človek učí. aj V tom čase mm -hmm. V tom čase myslím, že nikto tu nerozmýšľa takým spôsobom z roku 2000. Aj teraz, za tých 23 rokov sa to posunulo dosilno. My sme sa naučili, ten náš trh bol mladší o mnoho ako teraz, lebo za sociálnym ten trh to bol taký, aký bol. Takže sme sa učili postupne o tom, ako pracovať so značkou, ako budovať značku, ako ju prezentovať a tak ďalej. Takže chcel by som, aby keby sa nám podarilo tú značku posunúť ešte do ďalšieho regiónu. Keď sa nám toto podarí, tak budem, bude to fajn. Zaujímavé. A možno také oblasti, ktoré, ktoré, sú pre mňa osobne tiež akože lákavé. Vy pracujete s, s rodinou, máte vo firme v exekutíve, alebo teda vo výkone máte dvoch synov a, a manželku. teda, pardon, piat, piatich členov rodiny spolu, tak? A, ako, máte to, a, ako vám to funguje? S manželkou sme tým. Bez manželky by som... On nedokázal to, čo som dokázal, to by sa nedalo. Uh, takže my tvoríme tým, radíme sa. Uh, v podstate vo všetkom. Keď je nejaký problém, tak ja som chvíľku nerozprávam manželkou, že sa nemá pýtať, ale časom to zase vyjde naproti. Veľmi často som nechcel ich zaťažovať nejakými starostiami v rodine, uh -huh. ale potom som zistil, že keď ich nechcem zaťažovať, ja sa sám trápim, uh -huh. tak oni sa trápia ešte viacej. Tak potom, keď si to povieme, tak to riešime spolu. Takže sme tým a myslím, že sme dobrý tým. A s deťmi... Oni tam pracujú. Ja som neviel, či tam budú moje deti pracovať, lebo ja som ich nikdy nevidel Či, či budú chcieť, tak hey, myslíte? Hey, mm -hmm. Nevedel som. My sme... Oni, keď boli malí, tak chodili tam samozrejme a v lete na brigády, niekde tam spolu s... Z na linke pracovali a tí moji zamestnanci alebo kolegovia, poznajúte naše deti od detstva, oni ich volajú v tejto chvíli, tam je Ivko je konateľ, oni ho stále volajú Ivko, hej, aj keď, <laughs> aj keď je už ich nadredený a tak ďalej, takže tak to bolo. Ale keď som sa ich opýtal, či chcete, oni povedali, že áno, tak teraz sa snažím celú, tak sa snažím aj, aj firmu pripraviť tak, aby som im to vedel, čo najmenej konfliktne odozdať. A um, asi sa máme radi, to, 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 to je to dôležité, že my nebojeme medzi sebou, nebojujem s manželkou, a toto to, to je, to znamená, že nebojujem s deťmi a snažím, snažím sa im to, čo som sa naučil. Oni sú zase veľkým prínosom, lebo ten ich pohľad je úplne iný ako, mm -hmm. ako môj, to znamená, že ja niekedy s väčším, keď úspechom snažím ich počúvať. Nestále sa dári, to musím priznať aj, lebo, lebo, predsa len, ja som šéf. <hľad <salary> <hľad> <Uprimle>. <hľad> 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 Takže tak. <hľad> <hľad> Ale zase no, často, keď rozprávam o tom, ako nejak ľudský o vzťahu medzi deťmi a a rodičmi, tak keď mi syn povie, že tati, si nejaký smiešný, tak ja môžem najprv sa napaprčím, ale potom v tichu popremýšľam a tým, že má pravdu. Takže keď to, toto všetko funguje, keď, keď, sa neboja povedať to, čo majú povedať, oni sa nebudú bať vtedy, keď ja ich ne, nezahriaknem, čo je zase, to ja musím v sebe ukočírovať, aby som ich, keď oni povedia, povedať, ale no, toto je hlúpost, lebo to je najhoršia vec, čo sa môže udiať, keď poviem, že to je hlúpost. Nepopremýšľam a ja skúsam to povedať tak, aby, aj keď sa ti to nezda správne, aby si ho neurazil. Takže to, to, toto sa snažím dodržiavať. Neždy sa darí, to poviem rovno. Teoreticky som k tomu úplne podkutý. Prakticky sa snažím zlepšovať neustále. Ja. Podobne. Vítajte v klube. Takže je to tak. A ešte... E vy ste spomínali, že ste mali na načiatku aj nejakého spoločníka a myslím, že aj teraz tie firmy, ako sme sa rozprávali, že máte nejaké, viacej firiem, ktoré tvorí ten celok a niekde máte nejakých spoločníkov. A nemusíme sa baviť akože konkrétne o ľuďoch, ale vôbec principiálne, ako to máte mať biznis, niekým sdielať spoločníkov a, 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 a čím sa tam riadite? Prvého spoločníka, ktorého som mal, ktorý zakladali firmu prvú, mm -hmm tak to bol človek skúsený, ktorý už mal nejaké podnikateľské dvojročné alebo trojročné, nie ešte za socializmu, tuším, založili družstvo, takže ja som sám som si úplne neveril, že či to budem vedieť robiť, takže sme, sme, založili firmu, len boli sme hodnotovo úplne rozdielní. On sa rýchlejšie zarábať, chcel viac zmíňať a ja som, bol tak, ja som taký skoro bol pri zemi, takže on posledných mesiacov odišiel a bolo to dosť kruté obdobie, lebo všetkých ľudí, ktorí sme mali, on to do firmy a keď odišiel do dome, tak všetky ľudí som bral preč, takže ja som sa uh -huh. musel znova všetko tvoriť. Ale bolo to fajn, že som vďačný aj za túto etapu, lebo niečo som sa naučil a naučil som sa, ako mám potom sa pozerať na ľudí, akými ľuďmi chcem spolupracovať. Takže uh -huh. toto bolo dôležité. V tejto chvíli mám spoločníkov v distribučnej firme, vo firme, ktorá robí, ktorá robí obaly. A máme podelené kompetencie, to znamená, že ja sa starám o svoje veci, oni sa starajú o, o ich veci. Ten veľký, veľká zmena nastala, keď sme kúpili značky, lebo v tom čase, ja som v tom čase bol jediným vlastníkom všetkého, ktoré tam bolo a sám som riešil, ja a naši ľudia riešili všetky veci od distribúciu a tak ďalej. Keď sme kúpili značky, tak vtedy sme to podelili. Centrálny sklad máme v Topolčano v tejto chvíli, nie na Spiši. A zrazu som videl, že ten môj spoločník to riadi inač ako ja a myslel som, že to riadi horšie. Toto je to prirodzené, človek si tak myslí. A učil som sa, ako do toho nezasahovať, ako ho nechať to riadiť a vidím, že to riadi dobre. Hej. Len ten prvý pohľad bol, robí to ináč ako ja, ja by som to robil určite lepšie. Takže toto ma naučilo, uh, keď ten spolo, tý, spolo, práca so spolučníkmi ma naučila tomu, že nemyslím si, že všetko, čo robím ja, je najlepšie. Mm. Znamená, a, a plus tam musí byť veľmi veľká dôvera. My, ja, ja im dôverujem úplne, oni veria mne. To znamená, tým pádom, a, a, a aj keď sa u, udejú chyby, vieme, že tie chyby sa nestali preto, lebo niekto niečo odflinkne, alebo niekto zámerne niečo chce škodiť, ale preto, lebo chyby sa dejú. Ano. Tak, takže to má učiť zase k tomu, že ten spoločný, keď spraví chybu, tak spravil chybu, ale on ju nechcel spraviť. On ju spravil preto a on sa snažil robiť najlepšie, ako vedel, ale vypadlo to zle teraz. Som tak keď ju tu v chybu zase nezopakuje, druhýkrát tu istú, tak to je všetko v poriadku, znamená, takto zhruba teraz fungujeme. Uh -huh. A teda ten, ten dôvod pre všeobecne, nevyslím teraz akože konkrétne, ale za ten dôvod spájať sa s ľuďmi, byť spoločníkmi v nejakej firme, byť v nejakých iných firmách v rámci toho biznisu, mať spoločníka, v čo, čom tam vidíte výhodu? Čo to vám um. dalo alebo dáva? fyzicky by som nebol schopný riadiť ďalšiu výrobu. Ja riadím výrobu kozmetiky, ale nie som fyzicky schopný riadiť výrobu obalov. Napríklad. Takže tým pádom a, a tie obaly, ktoré vyrábame, hlavne pre naše výrobky, nám, nám dali veľkú slobodu. znamená, okay. ono, v počiatku som nebol úplne istý, či to bol dobrý krok, my začali vyrábať obaly v 2015, ale prišla jedna kríza počas korony, potrhali sa úplne do reťazce a my sme mali obaly. Ja by, lebo som si ich sám fúkal. To znamená, no. Takže preto to, to, to malo veľmi veľký význam. A ja sám, zaprved nemal som priestor na to v Smižanoch, to je mm. jeden dôvod. Za druhé, musel by som sa ja oznova učiť zase niečo iné a som vyťažený z tej práci, ktorú robím. A ten kolega mal ten priestor sa to naučiť. A on, je, on v tom čase to nevedel absolútne robiť a teraz je v tom odborník vo uh -huh. výrobe plastov. Uh -huh. Ako strojov, tá myšlienka v, v, v tom čase prišla? Tá myšlienka, že vôbec, že bude mať obchodného partnera, že bude spoločný k nejakej inej uh, som scho Keď sme kúpili značky, tak nebol som schopný, nemal som dostatočné priestory na skladovanie, nemal som čas ani priestor na to, aby som nové skladové priestory výrob, vy, vybudoval ano. a nemal som ani kapacitu, aby som to riadil. Oni mali hotové priestory. Oni sa venovali podobným veciam ako my a mali priestory, mali auta, mali všetko, čo bolo treba. Takže ja som, preto som zvolil cestu, že myslím, že synergicky bude lepšie, keď sa s niekým spojím, ako keby som to mal všetko aj budovať samou začiatku. Hmm. Takže vlastne vznikla takto taká spolupráca. Dôležité ale je, aby sme mali jednotný pohľad na to, ako ďalej firmu rozvíjať. Lebo je spoločný, ktorý bude chcieť mať vybrať zisky pravidelne a, a, po, a takmer všetky. No, my tie zisky sme vybrali, tuším, za tých 12 rokov raz iba. Hej? Mm -hmm. Aj to nie celé, to iba časť z jedného roka sme zobrali. Hej. Takže znamená, no, že my v tejto chvíli zatiaľ dávame všetko do rozvoja, do budovania značiek, do marketingu. Aj keď príde raz čas, že bude treba to aj deliť iným <laughs> spôsobom. Ale... Takže e, hlavne preto, keď chcem, sa vrátim k dielu, keď chcem vytvoriť dielo, ja to dielo neviem vytvoriť sám. Ja to dielo musím tvoriť s ľuďmi, ktorí tomu dielu veria. A keď takých ľudí nájdem, tak to dielo sa mi podarí oveľa rýchlejšie vytvoriť a je rozťahlejšie, užitočnejšie, väčšie, ako keď som robil iba úplne sám. Presne tak. Takže tak, ta, ta, to ja cítim, tak, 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 tak to máme teraz. Mm -hmm. A verím, že to tak vydrží dlhšie ešte. No takže to... Spolu pracujeme 12 rokov že? Zatiaľ bez nejakých vážnejších konfliktov. Aj keď pravdu povedať, hlasy sa dvihnú stále, lebo to sa udeje, ale, ale nie je to nič neprekonateľné. Je to všetko. Zase riešime to preto, aby sme sa posunuli ďalej. Inými slovami, tie výhody a benefity výrazne prevyšujú občas na nejaké... Ja v tejto chvíli určite. Ja Jasne. To by som to nemenil. Ten, ten krok... Niekedy som rozprával, že na podnikanie je jeden Málo a dvaja veľa, ale, ale v tejto chvíli musím korigovať. Myslím, že môžu byť aj traja a, a, a môže to fungovať. Mm -hmm. Pán Mili, keby ste mali možnosť využiť stroj času a mohli by ste sám sebe poslať nejaký odkaz do 10, 20, 30 rokov dozadu, čo by ste si, čo by ste si poslali? Mm -hmm neber sa príliš vážne. Keď sa človek berie vážne, tak potom je nepríjemný. Lebo, lebo berie všetko osobne. Nemyslí si, že si majster sveta, že si vládca Zeme Gule. A myslí na to, že všetko, že všetko, čo si myslíš, že máš, nie je tvoje. Je ti iba prenajaté a snaž sa o to postrať tak, aby si to zhodnotil čo najlepšie. Takže to, asi to. V skratke. V krátke. No, až taká skratka to nebola. Veľmi pekná. Pán Miri, ďakujem veľmi pekne za váš čas a za účasť. A ja vám ďakujem, že som tu mohol sedieť, no a bolo to lepšie, ako som si myslel. Čo sa týka komfortnosti. Super, to som rád. Ďakujem pekne. Aj, ďakujem aj ja. Dovidenia, do počutia. <laughs>